So I see, under the leadership of the President Xi Jinping, you did a great job in China in the last years. Was the tension? It was amazing. I was really looking if there is a person behind or not, because it was well dressed, you know. Predstavte si, že ste autoritársky režim, ktorý čelí medzinárodnej kritike za porušovanie ľudských práv, nekalú hospodársku súťaž a potlačanie demokracie. Ako spravíte svoje politike reklamu vo svete? Čínska komunistická strana na to dlhé roky využíva sofistikovanú stratégiu. Platí zahraničných vlogerov a influencerov, aby cestovali po Číne a hovorili do kamery, aké je tam všetko úžasné. Teraz si predstavte, že do Pekingu príde hlava členského štátu Európskej únie a NATO, sadne si do štátnej televízie a spraví režimu presne tú istú propagandu, ale úplne zadarmo. V júli absolvoval prezident Peter Pellegrini štátnu návštevu Číny. Oficiálne išlo o ekonomickú misiu. V zákulisí však išlo o učebnicový príklad toho, ako Čína využíva západných politikov vo svojej geopolitickej hre. V tomto videu si rozoberieme, čo všetko slovenská delegácia v Číne vyrokovala. Porovnáme Pellegriniho retoriku s inými svetovými lídrami. Pozrieme sa na mýtus o čínskom ekonomickom zázraku a ukážeme si paralelu so stratégiou vypožičaných úst, ktorú opísali poprední analytici. Poďme sa na to pozrieť s faktami, bez emócií, medzi polmi. Bola to prvá návšteva slovenskej hlavy štátu v Pekingu po viac ako 20 rokoch. Protokolárne išlo o najväčší možný stupeň, štátnu návštevu. Pellegrini sa stretol s kompletnou trojkou najmocnejších mužov režimu. Okrem oficiálnych hál si Pellegrini pozrel inovačné centrum spoločnosti Baidu, kde mu ukazovali autonómne autá a umelú inteligenciu. Navštívil rovnako aj robotické centrum. Aké boli výsledky? Oficiálne sa hovorí o dvoch veciach. Po prvé, potvrdenie 15-dňového bezvízového styku pre Slovákov. A po druhé, ponuka zo strany Slovenska, že sa staneme priemyselnou základňou pre čínske elektromobily a batérie. Pellegrini dokonca vyhlásil, že ak by európske automobilky utlmovali na slovenskú výrobu, čínsky investori sú pripravení okamžite zaskočiť. Skutočný poplach však nastal pri rozhovore pre čínsku štátnu televíziu CGTN v relácii Leaders Talk. Prezident Pellegrini v rozhovore vyhlásil, že Slovensko je pripravené byť pre čínsky kapitál v Európskej únii tzv. Bezpečným ostrovom. Preložme si to z diplomatickej reči. Slovensko sa priamo ponúka ako prístav, cez ktorý môže Čína obchádzať európske pravidlá, bezpečnostné previerky investícií a clá na dotované tovary. Navyše, pri téme umelej inteligencie Peter Pellegrini prevzal tézu Pekingu, že AI musí slúžiť celému svetu a znižovať nerovnosti. To je presne oficiálna čínska doktrína, ktorú Čína využíva na to, aby odsunula západné demokratické štandardy ochrany súkromia a ľudských práv na vedľajšiu koľaj. A na záver, nezabudol odkázať slovenskej pozícii, aby vážila slová, keď komentuje Čínu. Možno si poviete, veď rozhovory pre čínske médiá dávajú všetci politici. Pozrieme sa teda na to, ako sa v čínskych štátnych médiách vyjadrujú iní svetoví štátnici a porovnajme ich s Petrom Pellegrinim. Začneme Emmanuelom Macronom, prezidentom Francúzska. Keď Macron navštívi Čínu, presadzuje tzv. Stratégiu autonómie Európy. Hoci otvorene hovorí o dialógu, čínskemu vedeniu aj povie, že masívna obchodná nerovnováha je nepriateľná. Trvá na tom, že Európa musí chrániť svoj trh, vyžaduje reciprocitu a odmieta, aby Čína ovplyvňovala európske pravidlá. Macron vystupuje z pozície sebavedomej Európy. A teraz druhý pol, Alexander Vučić, prezident Srbska. Srbsko nie je v EÚ. Vučić v CGTN hovorí o oceľovom priateľstve. Odozdáva čínskym firmám stavby železníc a energetiky bez súťaže a bezvýhradne podporuje líniu komunistickej strany Číny. Kde sa medzi týmito polmi nachádza Peter Pellegrini? Bohužiaľ, Pellegrini sa nezaradil k Macronovi a obhajobe európskych záujmov. Svojím retorickým obratom o bezpečnom ostrove pre čínsky kapitál sa blíži skôr Vučićovej línii. Namiesto toho, aby ako hlava štátu Európskej únie žiadal od Číny férové podmienky pre slovenské firmy na čínskom trhu, spravil z vlastnej krajiny ponukový list pre čínsku hospodársku expanziu. Politici ako Pellegrini či Fico radi očarujú verejnosť rečami o tom, ako Čína stavia rýchlovlaky, ako napreduje v umelej inteligencii, aká je to ekonomická veľmoc. No čo už nehovoria, sú reálne základy a rizika tohto modelu. Čínsky hospodársky rast totiž nestojí na voľnom trhu, ale na masívnom štátnom merkantilizme. Komunistická strana nalieva miliardy eur zo štátnych bank do vybraných odvetví, napríklad do výroby batérií alebo elektromobilov. Tým vzniká obrovská priemyselná nadvýroba. Čína vyrobí násobne viac tovaru, než dokáže sama spotrebovať
a tento dotovaný tovar potom doslova zaplaví svetové trhy za dumpingové ceny. Prečo je to však pre nás nebezpečné? Ak dovolíme, aby čínsky dotovaný kapitál ovládol náš automobilový priemysel a dodávateľské reťazce, vytvoríme si nebezpečnú asymetrickú závislosť. A Čína už mnohokrát ukázala, čo spraví, keď sa jej niečo nepáči. Keď Litva otvorila na svojom území tajpejskú reprezentáciu, Čína zo dňa na deň zavedením neoficiálneho embarga odstrihla Litvu od obchodu. Keď malo Japonsko sporo ostrovy, Čína zablokovala vývoz kľúčových vzácnych zemín potrebných pre elektroniku. Ak sa stanete od Číny závislými, stratíte vlastnú zahranično-politickú suverenitu. A teraz sa dostávame k najzaujímavejšej parále celého príbehu. Prečo vlastne Čína tak veľmi stála o Pellegriniho vystúpenie v televízii? V roku 2021 vydal prestížny inštitút ASPI správu s názvom Boring Mouse to Speak. Správa detailne odhaluje, ako čínska komunistická strana využíva starú doktrínu, ktorej koncept je jednoduchý. Číňania vedia, že ak bude propagandistické reči hovoriť čínsky hovorca, na západe mu nikto neuverí. Ale ak tie isté myšlienky vytvorí zahraničná tvár, má to obrovskú váhu. ASPI zmapovalo, ako čínske štátne agentúry platia západným vlogerom a influencerom luxusné výlety po Číne. Influenceri potom točia videá, ako sa v regióne Xinjiang všetci usmievajú a ako západné médiá o potlačení Ujgurov klamú. Pozrite sa na túto paralelu. Západný vloger dostane zaplatenú cestu, navštívi trh v Xinjiangu a povie: pozrite sa, žiadne porušovanie práv tu nie je, všetko je super. Na druhej strane, slovenský prezident absolvuje štátnu návštevu. Navštívi showroomy a povie v čínskej televízii: Čína je lídrom v inováciách, EU robí chyby a Slovensko bude váš bezpečnostný ostrov. Princíp je absolútne totožný. Ide o prepožičanie vlastnej tváre a autority v prospech autoritárskeho režimu. Rozdiel je len v dvoch zásadných veciach. Vloger má dosah na pár desiatok tisíc sledovateľov, zatiaľ čo prezident reprezentuje celý štát Európskej únie a NATO, čím Číne poskytuje najvyšší možný stupeň medzinárodnej legitimácie. Za vlogerov musí čínska štátna mašinéria platiť honoráre, zatiaľ čo prezident im tento prvotriedny propagandistický servis spravil za pár fotiek s robotom. Zahrávať sa s Čínou nie je bezplatná hra na diplomáciu na všetky 4 strany. Každé nekritické vyhlásenie, každá ponuka na obchádzanie európskych pravidiel a každý rozhovor pre štátnu televíziu autoritárskeho režimu oslabuje pozíciu Slovenska aj Európskej únie. Namiesto budovania sebavedomej hospodárskej politiky založenej na ochrane vlastných záujmov a férových pravidlách sme videli, ako sa hlava nášho štátu stala dobrovoľným aktérom v čínskej propagandistickej stratégii vypožičaných úst. Cieľom tohto videa nebolo vyformovať váš názor na prezidentovú cestu do Číny, ale poukázať na širší kontext medzinárodnej politiky, ktorá jedna fotografia štátnikov nezachytí. Ak považujete tieto informácie za prínosné, podporte video lajkom a zdieľaním. Teším sa na vašu konštruktívnu diskusiu v komentároch. Pekný deň a vidíme sa na diskusiách medzi polmi.